OK, takže čaute ľudia a dneska tu máme obíčko, ktoré keď chceme dokončiť, tak musíme stavať čiary alebo niečo také, takže ale je tlačítko draw, takže asi ideme kresliť. Tak máme aj hore aj inkbar, takže to si musíme šetriť. No tak toto bolo celé jednoduché, to je iba rovná čiara. A toto bude už trošku ťažšie. Tak. Nejaké tabulky. Dobre, takže tak. Tak začal to je docela easy običko. Tak dúfam, že takže to nebude ťažšie. Aha, tak tu nejde stavať, tak počkať. Tak, že by. No tak toto je docela extrémne jednoduché. Na to, že som noobák, no tak toto mi docela ide. OK. Aha. Toto už bolo trošku ťažšie, ale tak som to dal. OK, takže asi tak by som vedel. Aha, tak som aj skočil, aha, OK. To nemôžem normálne preskočiť. Aha, tak to veľmi nefunguje. Že idem takto. Tak to bolo zase dosť jednoduché. Tak, to že by. Teraz ma nezabije kameň. No ja neviem, jak sa tam dostanem. Tak to by nebolo moc dobré rozhodnutie, takže počkať. Clear. Normálnu cestu. A takto. Musím sa asi vyhýbať. Som myslel, že toto spadne, tak som to tam dal, ale nespadlo to. OK, poď. Dobre, jak nič. Asi. Tak. Asi to pôjde. Tak napríklad, toto običko je zatiaľ dosť, ale že dosť easy. Čiže dúfam, že to tak bude furt. Tu som asi. Aha, no dobré, vyskočil som. Tak toto bolo zase dosť easy. Toto urobím normálne čiary. Aha, tak ja už nemám ink, tak počkať, tak. Budem sa musieť trafiť. Dobre. OK. Tak, toto som dal javiť. Takže to ideme asi iba rovno. Aha. Tak aj tu musím kresliť. Počkať, že by takto. OK, tak to už bolo trošku ťažšie, ale zase som to dal jak nič. No a teraz počkaj. Sem hore. Potom sem hore a už to bude. No tak toto bolo zase dosť easy. Tak toto ja si zatiaľ najľahšie običko, ktoré som ktoré som tu mal. OK. Tak toto je dosť easy, aby som sa mal priznať. Ale ešte to nie je všetko, takže možno to bude ešte ľahšie. Tak teraz som skoro spadol do tej medzery. To zase bude niečo. Takže takto. Áno. A sa vyhnem sa tej ohnevej časti. Tu je nejaký duhový typek, ale dobrý skin má. Daniel sa volá. Dobre. Takto. Aha, tak to ešte musím robiť parkour, počkať.
Normálne starý som. Parkourista. A tu mám robiť čo? Aha. Tak toto bolo dosť easy. Toto iba normálne asi preskočím. Tak nič, tak to asi všade treba až kresliť. Bum, bum. OK. Toto zase musím... Aha, tak to počkať. Tak. Tak. Počkať. Tak toto, že by to zabodkoval som. Ja si by som to preskakal. Aha, tak nič. Tak. Som spadol, počkaj, že ešte raz. Takto. OK. Tak to už bolo docela ťažšie, ale zase som to dal jak nič. Dobre, takže, aha, tak. Toto by malo ísť. No, ide to. Tak. Au. Neviem, čo sa stalo, som spadol. Predpokladám, že toho černého som sa nemal dotknúť, tak som sa radšej obstával. OK. Počkaj, čože? No. Takto. Stačí iba urobiť F-ko a nezabugovať sa tu. OK. Tak to bolo zase easy. A tu... Tak. Čo furt padám? No tak toto, tu stačí urobiť iba F-ko. No, V, proste V. Máme nakresliť niečo na to tlačítko, aby sa otvorili dvere. Dám tam bodku, čiarku. A idem ďalej. Nejaký joler tu je. OK. Tak nič, počkajte. Tak. To bude prvé. Tak. Au. Tak. To je ťažké už toto. Tak. Aha, počkať. Musím vyskočiť. OK. Ešte idem dole. A som to zase dal jak nič, takže toto havička je dosť easy. Toto asi máme klik. Aha, ale to tam nebude držať. Takže tak. Že by. Aha, tak nepočkaj. Takto. To nedrží. To drží. Aha, ale nejak som to dal. Počkajte, to musím zmazať. Počkajte, že tak. Tak toto už je dosť ťažké proti tamtým. Ale dal som to. Už trošku s väčším problémom, ale na pohodu. Tak toto... Aha, to fialové ma zabije, hej. Som nevedel. Počkaj, musím skočiť.
OK, takže už máme 27 stage z 31, takže zatiaľ je to dosť good. OK, ďalší checkpoint. Tu sú nejaké turbíny, takže to bude najľahšie asi keď zakreslím. Ono. Okay. Som slab pomalým, nejde to rýchlejšie, čo je škoda. Iba 2 stage a už budem u darčeka. OK, takže to asi takto. Ja furt padám, ja neviem ani prečo. Furt padám. OK. A tak teraz mám jak malo inku. Počkej, iba musím asi sa guličkovať, keď to tam spadne. Áno. Som u darčeka. OK. Takže asi som si ho vezmem, čo mi to dá. Mám rebír a plus 2 skipy zadarmo. No tak, do toho výšku sme úspešne dokončili. Niektoré boli ľahké, niektoré boli trošku ťažšie. No, tak toto už bude asi koniec. Čaute.